Škaredé káčatko. Na krásnej farme, obklopenej sviežou zeleňou a pokojnou riekou, žila kačacia mama. Trpezlivo čakala, kým sa z jej vajíčok vyliahnu malé kačiatka. Slnečné lúče svietili na vajíčka a mama kačka bola plná šťastia. Jedného dňa vajíčka sa začali hýbať. Prvé malé kačiatko vykuklo zo škrupiny. Potom ďalšie a ďalšie. Boli nádherné, žlté a veselé. Mama kačka sa na ne s láskou pozerala. Ale jedno vajíčko bolo väčšie a stále sa neliahlo. Kačacia mama čakala ešte dlhšie a nakoniec sa aj posledné vajíčko začalo hýbať. Prasklo a von vyšlo veľké káčatko. Nebolo žlté ako ostatné, ale sivé a trošku nemotorné. Keď ho ostatné kačiatka videli, začali sa smiať. Pozrite sa naň. Je veľké a škaredé. Mama kačka sa pozrela na svoje najnovšie káčatko. Naozaj bolo iné, ale bolo jej. Moje milé káčatko, aj keď si iné, si moje. Poďme teraz k rybníku. Keď sa kačiatka prvýkrát ponorili do vody, všetky plávali skvele, rovnako aj sivé káčatko. Kačacia mama bola spokojná. Ale ostatné kačiatka neboli milé. Stále sa mu posmievali, si škaredé. Prečo vyzeráš tak čudne? Na dvore nebolo pre sivé káčatko života. Sliepky doňho ďobali, kačice ho odháňali a pes sa naň škaredo pozeral. Kačiatko bolo smutné a často plakalo. Prečo som iný? Prečo ma nikto nemá rád, pýtalo sa. Jedného dňa sa rozhodlo, že odíde. Ušlo cez plod a bežalo po lúkach a poliach. Kráčalo dlho, až prišlo k veľkému jazierku. Tam stretlo divé kačice. Môžem tu zostať, spýtalo sa. Si škaredé, ale môžeš tu zostať, povedali divé kačice. Aj keď kačiatko žilo pri jazierku, stále bolo osamelé. Nikto sa s ním nechcel hrať. Cez deň sa skrývalo v rákosí a večer pozorovalo krásne biele vtáky, ktoré lietali po oblohe. Boli to labute. Aké sú krásne, pomyslelo si. Prišla zima. Voda v jazierku zamrzla a kačiatko nemohlo plávať. Bolo veľmi chladno a kačiatko malo hlad. Schovalo sa do kríkov a triaslo sa od zimy. Našťastie, jedného dňa prišiel dedinský muž. Keď videl kačiatko, vzal ho do svojho domu. Doma ho zohrial pri peci a dal mu jesť. Ale v dome žili aj deti a mačka. Deti sa chceli s kačiatkom hrať, ale ono sa ich bálo. Mačka sa naňho dívala podozrievavo. Kačiatko bolo zmetené a vystrašené a tak ušlo, keď našlo otvorené dvere. Zima bola dlhá a ťažká. Kačiatko sa skrývalo v lese a len s ťažkosťami našlo jedlo. No keď prišla jar, slnko zohrlo zem a sneh sa roztopil. Rieky a jazerá sa opäť naplnili vodou. Kačiatko prišlo k jazeru a pozrelo sa do vody. Videlo svoj odraz. Ale čo to? Už nebolo sivé a škaredé. Malo dlhý, elegantný krk a krásne biele perie. Už nebolo kačiatko, bola to labuť. K jazierku priplávali iné labute. Privítali ju medzi sebou. Si jedným z nás, povedali. Labuti sa rozbúchalo srdce od radosti. Nemohla tomu uveriť. Celý život si myslela, že je škaredá a nikam nepatrí. Ale teraz vedela pravdu, nebola škaredá kačka, ale krásna labuť. Následne prišli k jazeru aj deti z dediny. Pozrite. Nová labuť, volali.
Labuti sa zaligotali oči od radosti. Už sa nebála, už nebola smutná. Našla svoje miesto a bola šťastná. A tak sa škaredé káčatko zmenilo na krásnu labuť a žilo spokojne medzi svojimi druhmi.